má taký prezentačný mod, kde to ukazuje, akým spôsobom sa to robí. A popri to vám ešte poviem hlavné parametre. Zlovím kľúč, takže z tohto pravého vecka to je kľúč od Tesly. Je to také malé autíčko, všetko je aktívne, čiže keď stlačíte prednú zadnú kaplu, to všetko sa otvorí. Teraz keď stlačím, tak sa stiahnu okna, pustí sa hudba, začnú blikať svetlá, začnú sa otvárať dvere do rytmu. Okay. Takže nech sa páči. Model X 500D má takú podvozku 7 tiskuškových článkov, motory medzi nad nápravami, 7 miest, 7 dospelých, 2,8 sekundy na stovku, okolo 800 koní, 5,4 hviezdičky bezpečnosti, 1800 litrov kufra, to je celé hliníkové, nehrdzavé, najväčšia bezpečnosť rozhodný. Teraz vidíte, ak sa vám pamatný zotvárajú, je to najväčšia vychytávka. To je takzvaná umbrella, ktorá vám tiež zamedzí, kde vám prší a tam, kde bude vyšli to sebová, tak vám sa žiadne. Auto má aj autopilota, takže sám šoférovaný stále sa zlepšuje, do roku by malo byť úplne autonómne. Bude autonómne? Do 2 rokov by malo byť úplne autonómne, stále sa zlepšuje softver. Je to, sa vám unúkajú aktualizácie. Čiže ešte obrovská výhoda toho filter. Má obrovský filter z uhlíkových vlákien a vám garantujú, že vnútri máte taký vzduch ako na operačnej sále. 99,97 vám dokážem filtrovať vzduch. To im nestačilo, máte tam zombie biological weapon, ale to sa vám hermeticky uzavrie a cirkuluje vám vzduch, keby bola nejaká smogová atmosféra. Teraz vidíte, ak sa otvárajú predné dvere. Auto, ktoré je momentálne na veletrhu a myslím, že aj momentálne na svete v svojej kategórii. Žiadne iné auto vám neposkytuje tak pridané hodnoty ako toto konkrétne. Takže... Aká je cena? Cena je veľmi zaujímavá v porovnaní v kategórii s inými. Je to 20% lacnejšie. Toto auto je v hodnote 172 tisíc. OK. A nie je ešte plnej výbave. No ešte nám povedzte, že aký je dojazd na tú batériu? Rádovo tabulkový je 500 km. Keď máte nohu a budete s tým jazdiť, tak dostanete aj 600 km. Rekord je okolo 800 km. Tá super nabíjačka na Slovensku je stále jedna? Sú dve, je zvolenie v hotelnej Kaskády a druhá sa otvárala v Bratislave. Bratislave. Čiže sú dve, ale kopec je aj iných. Takzvané destination charge, ktoré otvárame na obchodných centrách a iných. To znamená, idete si nakúpiť, idete si niečo vybaviť, dáte si auto nabiť a za hodinu plus minus máte auto nabiť. Ďakujem pekne. Rád sa stalo.